vtedy 20 televízia Lux. Volám sa Matúš Žeško, som z Červenika a momentálne idem k nášmu kňazovi, priatovi Matejovi, ktorý nám povie o jednej výnimočnej mame našej farnosti. Dúfam, že ho nevyruším pri sledovaní televízia Lux. Žena, o ktorej ja chcem hovoriť, je čarokrásna. Nie preto, že by bola mladá, že by jej nič možno nechýbalo z toho vonkajšieho pohľadu. Ale žena neskutočne krásna, krásna srdcom. Jej krása spočíva, jej nevšednosť spočíva v nevšednej láske. V čom môžeme nazvať tú lásku nevšednou? Nevšedný osud tejto ženy je poznačený tým, že má tri deti, ktoré sú postihnuté mentálnou poruchou. Dobre sa žije tam, kde sa dá komunikovať prirodzene, kde rastú myšlienky, kde rastú rozhovory, kde prichádzajú odpovede. Ale ak máte vedľa seba ľudí, ktorých komunikácia je obmedzená. Človek by povedal, že taký život je veľmi ťažký. Pokiaľ nezoberiete iný jazyk. Jazyk lásky robí čaro v každej komunikácii. Jazyk lásky je čaro tejto ženy. Stará sa dlhé roky sama o tri postihnuté deti. Už ženy. Tento týždeň bude mať jedna z nich, tá najmladšia, 50 rokov. To už je dosť dlho. Krása tejto ženy, tá čarokrásnosť tejto ženy je v tom, že nikdy nehovorí o svojom kríži. Má hlboké ticho v sebe a takú hlbokú ľudskú radosť. Nechcem byť patetický, keď poviem, je to radosť z lásky Boha. Je to radosť z viery. Je to vyrovnanosť z viery. Tá jej dáva schopnosť vidieť v svojich deťoch partnerov. Možno nie na reč, ale partnerov na lásku. Tejto žene sme v predchádzajúcom roku 2016 vo farnosti udelili titul Aniel farnosti. A bolo to také veľké napätie. Nevedela, že pred celou verejnosťou farskou ju zavolám pred oltár, ako kňaz, miestny kňaz. Keď som vyslovil jej meno v chvení, prešla cez celý kostol až k oltáru. A bolo ťažké jej hovoriť a bolo ťažké mne hovoriť, lebo všetci ľudia cítili, že táto žena je naozaj aniel. Anielom ju robia jej deti. Anielom ju robí láska, ktorú svojim deťom odovzdáva. Možno takto by som ju ohodnotil, takto by som o nej povedal. Dúfam, že sa neurazí, keď bude vidieť tento záber a túto moju odu na radosť či odu na ženu, ale v tom najlepšom slova zmysle je to naozaj človek, ktorý čím ste pri ňom bližšie, tým je väčší hĺbkou. Jednoduchý človek môže byť veľký hĺbkou. Čo pre vás znamená mama? Teda. Mám? Pojďte na kás. Áno! Otvori.